jedině chtělnica na Slovensku dodržiava sa starý veselý obyčaj. Na posledný fašiangový pondelok tancujú chlapci tanec po čable a podobušky. Dom od domu obídu chlapci dedinu a roztančia všetky cérky i matky. Za odmenu dostávajú od dievčat fašiangové šišky, ktoré si navlečú ako trofej na obušky. Ale táto trofej má krátke trvanie.